Čaute ľudia, moje meno je Srma, dneska sa natočíme videjko. Našli sme nejakú jamu u nás v rodnej dedine a ideme to troška preskúmať. Nechceš sa mi zase šplhať, lebo ma to napichne. Dobre, tak poďme ľudia. Hýbaj. Ideme dole teraz. No poďte. No, dobre, takže ideme dole. Dúfam, že mi to nezapráši. No. Natáčaj. Dobre, ja to tu svietím. Pozor na tú pavučinu. Čo je toto ríše? Zasvíť sem sa. Kokotina. Neviem, čo to tu je. Že aký krížik. Hej, nepôj do toho. Samo, čekni to sem. Myslíte, že v tej konzerve ešte niečo bude? Neviem, ale bude prdel, kebyže áno. Nič. Dojme si... Hej, neleže na nervy tá pavučina. Ja, počkajte ľudia, ja vám to takto zasvietím, aby ste videli. Hej, toto sa dá odlomiť. Ježiš, nerob to. OK. Hej, toto sa dá odlomiť. No? Neviem, čo to tu všetko budeme robiť, ale... Počkaj, ja si zasvietím na tú pavučinu. Som si bachol. No som dole, prečo? Samo. Hej, poď. Sem to čekni. Čo to je? Sem to natoč. Plechovička. No dobre, čau. Som zvedavý, aký rok. Pivásik. 1160. Najlepší rok sveta. Počkaj, ľudia, ja vám to tu tak natočím troška vec. Prosím, zasvíť stav. Čo myslíte, aké to je hlboké? Neviem, ja tam skúsim ísť. Čo je? Počkaj. Však pivo. Ešte už je Corgon. Corgon, ne? Corgon liga. Rozbijem to. Toto nie. Není to ani Hej, veľa. došukaj to s nožom, ne? Keby sme náhodou padli, točili sme s Denisom a Rišou. A samozrejme so mňou. Hej, rozbite ten ročník, dávajte. OK, budeme to rozbíjať, dementy. Náber to. Zasvíť sem samo. Hej. Joj, do piče, zase si. Nenadávaj. Ale zase si. Nechce sa mi to vypípávať v tom videu, no. Ale zase si búchol hlavu. Tak si búchaj hlavu, nenadávaj. OK, poďme do tej druhej jačky, tu ma to nebaví už. Dobre. Iba sa nedostaneš chlapec. Dobre, ale makaj, 8 minút môže trvať moje videjko. Ale ja to zostrinem a dám druhý pád. Dobre, tak toto bola taká menšia jama. A ešte nad nami, ako o schode hore, o 4 metre, je taká vyššia. A povedz, že tu jamu som kopal ja. Dobre. To má byť akože vtip, tak pre informáciu. Lebo niekomu by sa to nechcel. Jasné, ty si to kopal. No mohol kopať, ale kúsek, no. S rukami dokonca. Dobre, tak čaute ľudia. Uvidíme sa v ďalšom videjku. Na horné poschodie parte 2. Tak čau.